Poznáte to. Prichádzajú Vianoce. Celé mesto je úplne zaplnené, pretože dneska sa všetci rozhodli ísť autom. Ešte len vyparkujete a už stojíte v zápche. A v hlavou vám ide toľko myšlienok, čo všetko dnes musíte ešte stihnúť. Doma bordel. Neumité okná. Žiadne koláče. Chladnička úplne prázdna. Darčeky? Tak to sa vám ešte ani nesnívalo, že by ste ich mali mať. A pritom vám kolegyňa dnes rozprávala o tom, že ona už ich má zabalené. A vám prichádza akosi trošku tlak na hrudník. Pretože máte pocit, že tento rok tie Vianoce nestihnete. Že skrátka sa hovorí, že sú to sviatky pokoja a radosti, ale to asi nebolo o vás tento rok. Už ste sa pohli o 5 metrov. A tá zápcha je stále väčšia. Už ste si aj premysleli, akým spôsobom by ste sa do svojho cieľu dostali inakadiaľ, ale aj tam je zápcha. Tak si poviete, že OK, vybavím aspoň pár telefonátov, ale prídete do nákupného centra a tam niekde zaparkovať. A keď už sa po určitom čase konečne k nejakému miestu dostanete, všade pobehujú len nervózni ľudia, ktorí sa pachtia za nejakými darčekmi, do svojich košíkov hádžu úplne zbytočné veci, nakupujú potraviny, ktoré aj tak o pár dní vyhodia, a vy si stále viac a viac uvedomujete, že to tento rok nestihnete. Možno, milé ženy, budem hovoriť teraz najmä na ženy, lebo ten predvianočný stres je najmä o nás, o ženách častokrát. Sa vám možno stáva to, že bývate často dlho práci, pretože je december a máte uzávierky v práci. Častokrát sa stáva to, že je tam najviac práce vtedy. A teraz jedna kolegyňa vám hovorí, že má umyté okná. Nebude, ak vám príde mama, sestra alebo niekto z rodiny a povie, ty si ešte neumila okná? A vám tak prebieha v hlave, že kedy to máte dať? A ten stres, ten predvianočný stále viac a viac sa nabaluje. To máš len 3 druhy koláčov? Ani tie nie. Ale presne tak to býva. Častokrát sa ženy pomaly pretekajú v tom, že koľko druhov majú. Kým sú Linecké, ja som OK. A ja u nás Linecké a Medovníky. Ale tiež som musela dospieť do toho štádia, že ono to je ale že úplne jedno. Pretože hoci som mohla mať na tanieri 20 druhov, ale som bola v strese, tak ver tomu, že bola v strese celá rodina. A o tom to je. Tomu, ako sa hovorí, že keď je žena v nepohode v domácnosti, tak vie o tom celý dom. A je to tak. A v dnešnej epizóde podcastu si práve povieme 5 tipov, ako ľahšie zvládnuť predvianočný stres. Tak poďme na to. Poďme na to. No a čo budeme chodiť okolo horúcej kaše? Ja si myslím, že ste sa v tom vymachali akurát dosť. A poďme teda do toho, ako to zvládnuť, ako práve tú zápchu, ako tie plné obchody a prázdne chladničky, dokázať zvládnuť s ľahkosťou. A to je možno taký ten prvý tip. Ano. No, daj prvý tip rovno. Áno, smerujem k nemu. Obkluku, ale áno, to už bola zápcha. Okay. Dajte veciam voľnosť. To je možno taká prvá rada. A vám už možno ide otázka hlavou, že OK, voľnosť, ale jak im mám dať voľnosť, keď teraz to proste nestíham? Dajte veciam voľnosť. Je úplne v poriadku nemať úplne všetko tip-top a nakoniec to aj tak stihnete. A to, čo Danka spomenula, v momente, keď sa upokojíte a zistíte a sami pre seba si poviete, že je to tak v poriadku, tak sa aj tie veci začnú diať o mnoho väčšou ľahkosťou. Zrazu niečo, na čo ste dovtedy tlačili, až možno lipli na tom, tak sa zrazu pohne a možno máte až pocit, že akoby bez
vášho pričinenia sa stane. A áno, takto veci skrátka fungujú v živote. A nelipnúť na tom, ako veci majú byť, alebo ako sa majú udiať, kedy to máte mať hotové, je odpoveď na čo? Je to odpoveď na možno niekoho očakávania. Pokiaľ sú tie očakávania vaše, tak skrátka zoberte to za kratší koniec, že je dobré nemať očakávania. A pokiaľ sú tie očakávania niekoho iného, tak v tej chvíli vám to môže byť úplne jedno, lebo sú to jeho očakávania a vás sa to naozaj netýka. Jergi, ale jak zistím, že mám nejaké očakávanie, že sa mi to deje? Predstav si, že som fakt, že v strese, hej, že neviem, čo skôr, mám napečené medovníky, aj tie mi chlapi zožrali, dajme tomu, hej. A teraz čo? Jak mám zistiť, že vlastne to boli len moje očakávanie, že chcem 10 druhov koláčov? No tak ty vieš, že si chcela 10 druhov. To je ten tvoj predpoklad. Ty si predpokladala, že na tom stole večer, lebo ty si vytvorila nejakú predstavu. A ty konkrétne by si si predstavila atmosféru pri tom stole a ten pocit. Ale tebe ten pocit bude vytvárať to, že ty budeš spokojná vo chvíli, keď tam bude 10 druhov koláčov. Ale oni ti už 2 druhy zjedli, máš len 2 a ďalšie nemáš napečené. A to je práve to nenaplnené očakávanie. Je, že dať si tú latku toho očakávania buď reálnu, alebo nižšie, alebo skrátka, OK, keď idem do obchodu, viem, že chcem piecť tieto 3 druhy, tak ich napečem. No keď napečem len 2, OK, tak si ich urobím medzi sviatkami, aj tak tu dojde Jarka, Mirka a neviem, do ešte Ferino na navštevu, tak urobím medzi tým ďalšie. To znamená, že nemám lipnúť na tom, že sa môj cieľ nenaplní. Tak, že moje šťastie je podmienené tým, že iba keď sa to udeje tak, že napríklad tam bude mať 10 druhov koláčov, že budú umyté tie okná, že deti sa budú správať takto presne, ako by som ja chcela a očakávam, tak, že sa to bude diať. Hej? Tak dám ti príklad. Moje očakávanie mohlo byť, že dneska bude v Pantarej 3000 ľudí, čiže takmer všetci, alebo 3/4 tých, ktorí počúvajú náš podcast. A oni hajzli nedošli. Skore, koľko je? Tani? 11:10. Isto? 11:10, hej. Hej. A to bolo moje očakávanie. A tí ľudia ho nenaplnili, že neprišli. Akože ja som za nich vďačný, teraz sa vrátim do reality, ja som vďačný, že to počúvajú a som za to naozaj šťastný, že tak robia a nech to robia aj naďalej. Ale to by bolo moje očakávanie, že tu mali byť, lebo však ja som si to nereálne tak predstavoval. Tak. A je úplne nereálne, aby sa sem, aj keby sme chceli prísť všetci, tak by sme to museli robiť niekde v sade Janka Krála alebo nejakom námestí. A na námestí by som sa nehrnul v dnešnej dobe úplne. Presne tak. Ono si, to uvedomenie si, že to len my si tam dávame to, tú našu predstavu, ako chceme, aby tá daná situácia prebiehla. Čo sa musí udiať na to, aby sme my prežívali to šťastie. A dávame vlastne ako keby podmienku tomu vlastnému šťastiu, tej pohode na Vianoce a všetkému. Že iba keď takto sa bude diať, tak až potom ja viem byť šťastná, spokojná a tak ďalej. Čiže prvý typ bol nelipnúť na veciach alebo na stave, aký je, a dať tomu naopak voľnosť a užívať si to, ako to skrátka je a prijať to, že na teraz je to takto. A to je úplne ideálne, keď sa na tomto stave zhodne aj celá rodina. Tak, brať to, že nemusia byť veci dokonalé na to, aby boli dobré. Tak. A možno mám na teba otázku, že čo by mohol byť druhý typ a dám ti ale konkrétnejšie, že ako vybrať správny darček? Tu by som nadviazala na a dneska to bude bez prekvapenia, no? Áno. A týka sa to predchádzajúce epizódy číslo nepredchádzajúce, dve epizódy dozadu, číslo 11. A kde sme rozoberali jazyky lásky, komunikačné jazyky. A s tým veľmi súvisia aj darčeky. Aký typ, kto má darčekov, aby potešil koho konkrétne? To znamená, že keď má niekto ano? Ja mám pre teba taký super darček. Ja som ti vybral kokos najlepšie bežecké tenisky. Strašne sú pekné. OK. Tak to by sa netvorila, keby si si ich tam našla. To by som, že OK. Ale akože bežecký mi ešte zrovna, že dobre, hej. Ale presne, Jergi triafa na to, že tým, že
keď si vypočujete predchádzajúci dva diely podcast, 11. diel, tak pochopíte a hlavne sa zasmiete na 35. minúte, kde sme vybuchli úplne do smiechu. Ale pochopíte, že áno, teraz Jergy mi nahral v tom, že ja môj komunikačný jazyk lásky vôbec nie sú darčeky. A tým pádom, keď ma niekto chce potešiť, tak to musí byť iný typ darčeka. Čiže kabelečku netreba. Kabelečku netreba. Akože môže byť aj, ale s tým procesom. Neurazíš, okej. Okay. No, musí tam byť tam ten proces. Tým, že ja mám jazyk lásky úplne iný, mám silu pozornosti a mám dotyky, mám zážitok s tým spojený, tak pre mňa je oveľa dôležitejšie ten proces toho dávania, proces toho rozbalovania tých darčekov. To znamená, že to, čo si tú atmosféru tam vytvoríme a tak ďalej. A ten darček je už len naozaj ako taká tá čerešnička na vrchu. To znamená, že pokiaľ máte jazyk lásky zážitkový, dotykový, tak čo poteší takého človeka? Masáž. Zoskok padákom. Všetky zážitky, všetky akékoľvek zážitky, potom čokoľvek, čo je s dotykmi, hej, keď napríklad máte partnera, tak ja neviem, kúpiť mu tú darčekovú poukážku na nejakú masáž špeciálnu, hej, alebo nejaký wellness napríklad, zážitkovo, pocitové, tak týmto istým smerom, že fakt nevyberá tie darčeky podľa seba, podľa svojho komunikačného jazyka, ale podľa toho komu ho dávam. Extrémne toto dôležité, pretože môžete sa naozaj snažiť, že vyberiete drahý darček a neviem čo, a ten druhý na neho pozrie, že error, hej. Máme pár dní do Vianoc a neviem, aký máš komunikačný jazyk. Čo mám spraviť? Zistiť si to. Díky. Milí poslucháči, práve ste dosť, zistite si to. A Danka, a ako by som si, ja ako poslucháč sa ťa videl, ako si to mám zistiť na partnerke, súrodencoch, rodičoch, deťoch? Častokrát oni nám to prezradia veľmi, veľmi ľahko, pretože nám tie veci vyčítajú. Keď si vypočujete ten diel číslo 11, epizódu číslo 11, pochopíte, že tie veci nám vyčítajú. To znamená, taký človek, ktorý nám vyčíta, ty mi ani kvetiny nedonesieš, to znamená, je zameraný na darčeky, že potrebuje tu prejaviť to formou nejakého darčeka. Čiže tomu človeku ten darček treba naozaj dať a ešte ho pekne ozdobiť, vyhrať sa s tým balením, že pre neho je dominantné tá vec, ten ako fyzicky to niečo. Napríklad, hej? A pokiaľ by nám niekto vyčítal, ja neviem, ty sa nestaráš o domácnosť, a ty ani poličku neprimontuješ. Vyrobím voucher, že budem mesiac vysávať? No, niektoré ženy by to potešilo, hej? Akože, ktorá žena má komunikačný jazyk lásky, že ide s touto formou, Tak určite áno, tá sa to poteší, hej, akože, minule som mala na prednášku pre ženy a sme sa smiali, ak boli tam fakt rozdielne. Jedna z, ja by som sa najviac tešila, keby ten môj primontoval poličku a druhá na ňu pozerá, nemontuje a čo, hej, akože, ja chcem, aby... Pošla ti môjho namontovať, hej. Doslova, akože, že budeme si šerovať, hej. Ale bolo to také krásne vidieť, že naozaj fakt to máme inak. My svoj komunikačný jazyk považujeme za taký samozrejmý, že prepokladáme, že to majú všetci rovnako, ale nemáme. Čiže naozaj tam sa vyhrať s tým, ten trefný darček zvoliť podľa toho druhého človeka. Čiže napríklad tomu praktickému, ktorý hej, prejavuje tými praktickými činmi a skutkami, ísť do toho praktického darčeka nejakého, že dokáže mu to nejakým... To bude rok voucherov. No, takže istou formou. Takže naozaj sa vyhrať s týmto. Nebudem toto asi celé rozoberať, lebo vypočujte si epizódu 11, tam je to naozaj detailne dané typy konkrétne, ale vykrochnite sa s tým. A ešte sú tam potom také ďalšie typy, ale možno k ním ešte dojdeme. Myslím, špeciálne balenie darčekov. Áno, to je to už potom. Zase o pre nás trpezlivých, neviem, či toto je cesta. Ale pre vás, ktorých to baví a my to máme ten zážitok. A máte to prostredie, tak je to super, áno, presne tak. Ale k tomu sa presne dostaneme. Ďalšou možno takou radou alebo tipom by mohlo byť delenie si úloh, lebo aj tie Vianoce môžeme poňať ako nejakú tímovú prácu, rodinu. A
teraz asi zaútočím viac na ženy ako na mužov, tým, že vy máte také presvedčenie, že aj tak si to sama spravím lepšie, takže to ani nezačínaj. A to? Nehovorím, že plošne to platí o každej žene, ale veľa ich to má. Ale akože je tu na OK prijať tú pomoc a rozdeliť si tie úlohy. Ešte k tomu také... Mne tam ešte také napadá také doplnenie, že ty si vlastne, že nie to častokrát mávame, že... A ty si myslíš, že to neurobím dobre? Nie to. Iné, že my chceme, aby vás to napadlo, že nám máte pomôcť. Že si to máte domyslieť. OK, je čas. Vidíš, že má... Je čas, Danka, povedať, že muži majú dve gule, ale ani jedna není veštecká. No však toto, hej. Takže treba komunikovať, je odkaz. Treba komunikovať a milé dámy, týka sa to hlavne nás, treba naozaj si povedať, že OK, tak by ma potešilo, drahý manžel, keby si mi pomohli s tým zemiakovým šalátom, alebo ešte pred Vianocami, hej, rozdeliť si úlohy, kto čo nakupuje, rozobrať aj darčeky a všetko s tým spoločne. Áno, toto je, tuto presne platí. Nie, netreba mi to. Odbehoním to máš potom na stole. Je u Danky odpoveď, že samozrejme už dávno to malo byť. To som pochopil jedného dňa a na to som, ale ja som si uhral svoju situáciu. Povedal som si, že ako sorry, ja som chlap, mne to musíš povedať priamo. Hej, ako s týmto veľa z nás a ja som na čele tiež. Úprimne priznávam, treba si proste povedať aj, že nečakať, že niekto si to domyslí, ale povedať si o tých svojich potrebách, že pomohlo by mi, potešilo by ma to a tak ďalej. Ale akože fakt by nám to aj občas nás potešilo, že vám to tak doklikne, že asi tá žena v tej kuchyni 4 hodiny, vieš... Ne. Nedoklikne, ja viem. Vieš, to sú tie očakávania. Toto. Čo sme hovorili? Očakávania ako sa to udeje. A že presne tak. Hej. Takže čím ja z toho pomenujeme. Ale naozaj, akože je to tímová hra proste na to, aby sme tieto Vianoce zvládli v pohode, rozdielme si úlohy, ty pôjdeš do obchodu, nakúp toto, poprosím tiež detailný zoznam toho, čo treba nakúpiť, lebo chod do obchodu si môžeme každý vyložiť inak. Kúp 5 kilov, 5 zlatý klas. Ja si pamätám, môžem takú príhodu povedať? No, určite, že keď človek nepovie detálne, čo má kúpiť. My sme mali také doma takú príhodu. Mama napísala, že to bolo ešte za socializmu. Jak sa písal lístok, že 5 zlatý klas. A my sme išli s otcom do obchodu a kúpili sme ale 5 kil hrubej múky zlatý klas, ktorú mama v živote nepoužívala. No nedala detailný popis. Zlatý klas, jak zlatý klas. Dlho rokov sme ju mali doma, tú múku. Až vzniklo kváskovanie. Tá moc hrubú múku nepoužiješ tiež, ale... No, ale aké vtipné... Ale ako pointa, hej, naozaj, popísať. Akože v tomto je, že rozdeliť si úlohy a dať jasné zadania, akože naozaj odkomunikovať si, čo je to očakávanie, čo je predpoklad, prosím ťa, urob toto, toto, toto. A naozaj, akože... Nechcem to zgeneralizovať, ale naozaj my muži potrebujeme jasné zadania. Jako, chod nadankovať, OK, chápem, čo tam je za tým, ale aj do toho obchodu, ako ja nakúpim, čo mne vyhovuje, čo treba, ale ja netuším, čo do všetkého ide, takže... Tak ono, čím detaľnejšie popíšeme, čo vlastne chceme, tak znižuje nám to ten stres, vzájomný ten stres. Ten chlap, alebo vždy ten druhý potom vie, čo má urobiť, čiže znižujeme to stres, ide do tej istoty, že OK, viem. Idem bez stresu domov, že Pane Bože, či som nakúpil dobre a takisto aj tomu zadávateľovi, či už je to muž alebo žena, že to odbremení, že OK, ten človek mi prinesie to, čo potrebujeme, hej, to, čo chceme. Takže popísať, nenechať, veštiť. Dobre, a to sme mali tretí tip? To boli tri, áno. Poď dobre. Na štvrtý. Štvrtý tip a nemusí byť veci dokonalé na to, aby boli dobré. Už som to tu spomínala. A toto bolo pre nás perfekcionistov, detailistov, tak by som to povedala. A je to celkom výzva a pre mňa to bola roky výzva, že ja bolznem sama seba, že jak som to mala pred časom, čo sa týka napríklad mailov. Ja som detailný človek a mala som to pred rokmi tak, že ja napríklad, keby som v mailoch videla, že tam mám nejaký preklep, že chybu, hoci v prvom riadku alebo v desiatom, ja som ten e-mail nedokázala poslať. Že proste musel byť... Proste som to opravila. A potom po čase som sa hrala s tým, že ja som vedela, že tam mám chybu,
jedno písmenko treba. A ja som ho, že čo to so mňa urobí, keď ten e-mail pošlem? Že není dokonalý. A v podstate tej druhej strane to vždy bolo úplne jedno, hej? A čo sa dialo teda? Aký bol ten proces u teba? U mňa? Že som zistila, že je, na čo sa s tým stresujem. Že tej druhej strane to úplne jedno. Že urobím to najlepšie, ako v danej chvíli viem, v rámci časového procesu a všetko. A že obrovsky ma to odbremenilo, hej, pre pár rokmi, že vlastne pustí to, že nemusia byť veci dokonalé na to, aby bolo dobre. Nemusím to šperkovať, lebo ono to bude dokonalé podľa koho, hej? Čo keď ja pošlem najdokonalejší mail, aký viem? Ja ti odpíšem, že tam mal byť odstavec. Hej, že tam mal byť odstavec, že tam mal byť veľké písmenko, alebo proste niečo. Ja nikdy neviem, aké dokonale to vlastne má byť. To iba môj očakávanie tej dokonalosti. Takže fakt ako nelipnú na tom, aby boli veci dokonalé, hej? A to sa týka aj toho vianočného prestierania napríklad, ale aj celej prípravy Vianoc, že naozaj sa pozrieť na to s takou ľahkosťou, ktoré sme spomínali. A ja som to častokrát používal ako príklad, že keď sa ma ľudia pýtali, že ako je možné, že v tej telke s takou ľahkosťou rozprávam, ja neviem, o závesoch a takýchto veciach nábytku, ešte keď som pracoval v Mebelixe, tak ja som sa vždy na tom smial a zabával, že nikto nevedel, čo ja som chcel povedať. Čiže to, že som sa tam s tieto Soňou dohodol na scenári, ona v prvej vete išla úplne iným smerom, to tiež nikto nevedel. A ani to, čo ja som o tom mal povedať, nikto nevedel v podstate. Čiže vždy to je, nikto nevie, ako tie Vianoce majú úplne vyzerať, ako bola tá tvoja alebo vaša predstava toho stola alebo celej tej atmosféry tých príprav. A vraciame sa k tomu tej ľahkosti, ktorú sme spomínali, ale naozaj, že iba ty si ten tlak na seba vieš vytvoriť. Pretože to sme riešili zase v minulej časti, že ja nie som zodpovedný za pocit druhého človeka. Čiže to, že mi niekto povie, že sa ho dotklo, že som dal 4 servítky namiesto 6, okay, ale kamo, to je tvoj problém, nie môj. Hej, ono, zvedome si to, možno teraz mám takú myšlienku, ktorá súvisí a nesúvisí, ale hodne súvisí, a s tým, že pokiaľ my máme nejakú emóciu, keď si uvedomíme, že ten náš partner nás nahneval, že to, my to povieme, ty si ma nahneval, teraz si ma naštval, nechcem hrešie, aby som nedobehla skôr. Ale zvedome si to, že keby sme my vnútorne boli v pohode, že tú emóciu sme mali radosnú, dobrú, pohodovú, tak ten partner by fakt mohol povedať čokoľvek, nás by to nerozhodilo. A to je ten rozdiel. Neriešiť to, čo sa deje okolo nás počas tých Vianoc. Neriešiť ten stres kolegyň, kolegov, svokry, susedy, že ja neviem čo. Ale uvedomiť si, že nenechať si to dopadnúť na seba, že za tie emócie som si zodpovedá sám a nebudem riešiť, že ty si ma naštval, že tá predavačka ma naštvala. Nie. Ona len spustila tú tvoju emóciu, ktorú ty máš vo vnútri, za ktorú si zodpovedný ty sám. To znamená, neriešme ten stres na Vianoce. Nie, že všetci sú v strese, ja som v strese kvôli tomu. Nie, ty si v strese kvôli sebe. A ešte to preneseš do toho koláča potom, ktorý pečieš. No, potom mne nakvási poradne. Dobre, a aká by mohla byť ďalšia rada, alebo ďalší tip podľa teba? Nadhľad. Teraz som pozerala rýchlo, alebo už sme to v podstate načreli, že zachovávať si taký ten nadhľad, že a ako zostať v pohode cez Vianoce, naozaj. Čo ak by to boli posledné Vianoce vo vašej rodine? Ako by ste si ich vychutnali? Čo ak by to boli posledné Vianoce s deťmi? S partnerom? Myslím, že vtedy by sme si uvedomili, že aký nadhľad tam má byť. Čo je v živote dôležité. Takže zachovať si ten nadhľad a neriešiť hovadiny. Je hodne podstatné. Čiže nechceme naozaj mať to také dokonalé, nejaké niečo. Hej? To, že sme to mali, boli sme zvyknutí z rodín, z výchovy, ako by to malo byť. Urobte si Vianoce podľa seba. Zavedte si zvyky, ktoré vašej rodine vyhovujú. Vám a vašmu partnerovi vyhovujú. Vašim deťom. No a čo, že sa zvykne, ja neviem, takáto postupnosť alebo niečo. Urobte si, to sú Vianoce o vás. Vianoce majú byť práve o rodine, o tom,
o tej pohode, o tej príprave, o tej radosti, o tom smiechu, o tých prípravách s deťmi. No a čo, že tie linecké nebudú dokonalé, lebo ich vykrajovali deti. Ale tá radosť ich a vás a to, čo si oni z toho do života, tie spomienky a zvyklosti a to, ako sa zapájali, má oveľa väčšiu hodnotu, než to, že či je to dokonalé. A koľko tých koláčov máte? Si sa rozbehla. Prišlo flow. Dobre, super. Akože podpisujem. Takže naozaj nadhľad je na tom, zamyslíme sa na tom, že keby to boli posledné Vianoce, ako by sme si ich chceli užiť. A možno si s tým súvisí aj ten bonusový tip. Áno, v zásade áno, lebo tomu bonusovému typu predchádza jedna zásadná vec a to je rozhodnutie. A rozhodnúť sa, že ja si to skrátka užijem. A možno v čase, kedy sa budú ľudia okolo vás naháňať, a stresovať, a trúbiť, a vykrikovať, a drgať sa košíkmi v potravi, tak si skrátka sadnite na kávu a chvíľu to len pozorujte a zabavte sa na tom. A možno zrazu zistíte, že tí ľudia sa odpratali, že oni už si v tej rýchlosti všetko ponakupovali, síce spolku zabudli, ale vy budete mať skrátka pohodu a potom z tohoto pohodou aj prídete domov a budete ju rozdávať ďalej s ľuďmi, s ktorými sa stretnete, s ktorými budete tráviť ktorýkoľvek z tých dní, či je to pred sviatkami, počas dní alebo po nich, alebo teda medzi Vianocami a Silvestrom. Skrátka naozaj berte to s tým, že si to užijete. Je to iba vaše rozhodnutie. Nič vám v tom nemôže zabrániť, pokiaľ sa vy rozhodnete, že to tak bude. A keď tam budete sedieť na tej káve a si vychutnávať to čaro možno skutočne... Tak si pustíte podcast Život na maximum. Aj to. Ale to, že zostanete vy v pohode a možno budete sa usmievať na okolujúcich ľudí alebo budete tam sedieť s kamoškou a budete si užívať aj tú pohodu, tak koľkým ľuďom tým urobíte radosť. Keď sa usmejete, tak jednoducho ono sa to prenesie na tých ľudí. Koľkým ľuďom to, že zostaneme my v pohode, v tej ľahkosti a vo flow a v tom nadhľade, tak kolegyňa v práci, doma, proste veľmi veľa ľuďom tou našou emóciou pomôžeme práve urobiť si tie Vianoce takými, akými chceme. Presne tak. A aké chceš teda? Ja? Vianoce? S rodinou? S chalanmi? V pohode? A užiť si to. My máme také úplne iné zvyky. Toto daj, lebo to je... akože sadnite no. Si, usadte sa. Toto je... Sú tu malé deti? Dobre. Nie, úplne tak, malé, okay. Môžeš. Dobre. My máme tak... Špeciálne sme si... Dopredu hlásim, čo príde. Prečo? Keď sa pýtaš na... Jaj, Ježiško, okej, okay, kvôli deťom sa pýtaš. Áno. Ježiš, ideš nadávať. Ne, to len som, že okej. Okay. Keď naši chalani už podrasli, teraz už majú 18 a 20, tak a už vedeli, že teda darčeky kto, nebudem, tej, všetci chápame, keďže sme kníhku pesia, sú tu deti, tak my sme si to zaviedli takým spôsobom úplne inak. U nás sa stávalo to, že... A my tým, že žijeme v inom meste, ako jeden rodič, moja mama žila a otec žil v inom meste a svokrovci zase na inom mieste. Takže nám sa stávalo to, že vlastne dávali... Ježiško doniesol darčeky 24. večer a deti sa s nimi stihli zahrať tak 2 hodiny. Hej? A na druhý deň ráno sme odchádzali k jedným, druhým, tretím a prišli sme po Silvestri. Čiže oni sa vlastne s tými vecami nehrali a vôbec. Hej? A my sme boli v strese, lebo sme sa len... transportovali a tak. My sme si potom zaviedli pre nás vyhovujúce. Urobte si to každý naozaj podľa svojho. Taký, no, urobte si pokračuj, každý. Ja by som to dotrhal v polovici, no. Ale ja by som to nedal z mojou trpezlivosťou, ale pokračuj, je to pekné. A my sme to urobili tak, že rozbavujeme si darčeky, ako ja balím drobnosti, Ježiško balí drobnosti. On to doniesie, ty to zabalíš. Áno, tak. A my si rozdávame, odbalujeme darček už od rána. Tým, že sme doma, ja fakt, ako ja sa priznám, ja medovníky pečiem asi deň predtým a linecké v ten deň. To je pre mňa, ja som zážitkový typ, pre mňa je to
domáca pohoda, že si vtedy vychutnám, upečiem si linecké a tak ďalej. Tým, že mám takú prácu, ako mám. Že do poslednej chvíľky je podstatné pracovať. A s tým, že máme takú zvyklosť, že treba, že každú hodinu si rozbalíme jeden darček. My niekedy rodičia nemáme toľko, hej, to znamená, my vypustíme, ale pointa toho je perfektná. Pribúdajúcim vekom štartujete neskôr a neskôr, až začnete o 8 večer, nie, hej? Nie, to zbališ potom aj každú ponožku zvlášť, hej? A že vždy to tak nejako bolo. Ale perfektné v tom bolo to, že napríklad o 11. si zoberú, oni si zvolia aj spoločný darček, vedia, že dobré, tak si berú spoločný. Vybalia tam napríklad nejakú spoločenskú hru, čo my vždy sme zvykli. A tým pádom máme celý deň na to, aby sme sa všetci ju hrali. Oni tu zatiaľ naštudujú, po privárení sa ju hráme. Proste celý deň si užívame tie jednotlivé veci. Hej? Niekedy si dáme takú bonusovku, že vieme, že OK, vychádzajú to, že dobre, že môžeme dať dva, alebo vytiahli si ponožky, tak to ich moc ako tínedžerov nenadchlo. Hej? Takže sme dali, že OK, dáme bonusovi, dáme dva darčeky. Takže... Počkej, táto časť by ma ešte bavila. Ale to, čo ja som hovoril, že by som to v polke roztrhol, je to, čo... To, k tomu sa dostaň. To bol ďalší level. To bol ďalší level, že hovorím, že OK, ako im to... Aby to nebol taký rýchly proces, že vlastne, hej, prečítajú si, že Filip, dobre, viem, rozbalím. Lebo u nás v určitom veku to bolo o rýchlosti. Že akož do otvorí rýchlejšie najviac darčekov. Neviem, hej, či to máte aj vy tak riešiť. Aj v takmer 40 rokoch. No. A potom som vymyslela, ani neviem, zúrazne ako, ale ja takmer v tej veci. Čiže potom začnete vymýšľať také, že dáte tú krabicu do krabice, v nej krabička a potom tam je niečo maličké. Hej, tým to začalo. Ale mám také finty, že napríklad, aby vôbec nevedeli identifikovať členovia rodiny, že pre koho je ten darček, aby sa tým trošičku zabavili, tak napríklad meno, že Filip, alebo dám tam na schvál film, alebo aby nemohli počítať podľa počtu písmenek, lebo to už oni zase vedeli, že jeden má 5 písmenok, druhý má 3, takže som to musela maskovať, hej? Maxík, nie Max, a Filip, proste sa s tým hrať. A napríklad som vyrobila to meno, že bolo ukryté v tajničke, v krížovke. Že ja museli vyplniť krížovku na tom darčeku. No, ja som nakreslila, napísala som tam otázky. A otázky boli takého rodinného charakteru, že napríklad, ako sa volala staré mami mama, krstným menom, Uršula, hej, trebárs. A tak museli napísať. A takýmto spôsobom, kde sa narodil detko? V akom meste sa narodil detko? Ja by som len odporúčal mojej rodine, aby nepočúvala v tejto chvíli. Takže takýmto spôsobom, že aj sa vzdelávali, aj proste rôzne. To bol napríklad, že tanička. Alebo, že morzovka. Napísať to v morzovke. A oni boli potom tak... Ja som potom vymyslela, že OK, morzovku už mali zmáknutú za tie roky. Takže dobre, že v čínštine. Tak som si vygooglila krvopotne v čínštine tie znaky, napísala som ich tam, ale oni potvorí, chápete, čo urobili? To si pamätáš si to? Tam bolo napísané, že ostrokysla. Ona povedala, že Filip. Ne. Oni, jak sú taká tá doba technologická, Max prišiel, pozrel na to, že čím to je, že dobre, chytil mobil, otvoril tam nejakú aplikáciu, za 3 sekundy to mal preluštené, chápeš? Tam mal, že hneď... Ale... Ty si sa zahrala hodinku a potom si to vytvorila. Neviem, či mala väčšiu radosť ona, alebo ja. Takto, poznajúc jazyky lásky, ja si myslím, že si sa hrala hlavne ty. Ale oni ti to nechceli pokaziť, tak to hrali s tebou. Ale zase, vieš, to si uvedomí, že bysťu, hej, že teda preušil to tak rýchlo, ale zároveň si hrdý na to, že to dieťa jak sa vynašlo, hej? A proste takýmto spôsobom mám všelijaké tieto finty a väčšinou pred Vianocem, po Vianoci, keď chcete si pozrieť na mojom starom, na Facebooku, keď si dáte z minulých rokov, tak sú tam nejaké tie typy odfotené. Počkaj, keby som na tom Facebooku scrolloval do minulých Vianoc, tak si tam hore dáš týždeň také, času. Vieš o tom, že tam je taká lupa, hej, že tam dáš, že Vianoce, ono ti to nájde. Okay. Darčeky, ono ti to nájde. Okay. Takže to sú také, že s čím sa dá naozaj zahrať, vyhrať. A toto je zase o tom, záleží od toho, aký ste typ, a čo sme vravali z tých typov, že dať tie darčeky také, ako pobavia toho druhého človeka. Pre ľudí, ktorí sú vyslovene, že majú jazyk lásky darčeky,
tak oni dobre potrebujú to mať pekne zabalené, ale vôbec neriešia takéto hlúposti. Ale pokiaľ tam má niekto, že zážitok s tým spojený, tak napríklad je takáto drobnosť urobiť z toho ten zážitok, hej, a decka sa vždy tešia, že čo zase vymyslím. Ale akože to palenie darčekov potom trvá tak dlhšie trošku. Pár nočných máš. Teda Ježišku, mačo, ty si v suchu. Ale stojí mi to za to, že fakt tá radosť za to celé. Jasné. Ale to je o tom... Počkaj, no už, dobre, nič. Nič mi nešlo také teraz. Že... Nie, že rozmýšľala som, že či si budeme dávať mi dvaja darčeky, že ti vymyslím nejakú krížovku, len sa musím s maminou spojiť Môže sa stať, že darček zostane nerozbalený, lebo nebudem vedieť, že je môj. Uvidíme. Takže to je v pohode. Ale teraz mi to pripomenulo, ako si nášmu kamarátovi Tomáškovi balila darček, ktorý bol veľkosti asi 4x4 cm a dostal to v krabici asi 60x30 cm bola tá veľká a on rozbalil a čakal krabica. A tam bolo asi 8 krabic a on je z môjho brehu, tých trpezlivých. Ale on mal tú detskú radosť. Zase Tomáško je taký, že on má tú detskú radosť a doteraz si pamätá ten proces toho rozbalovania a všetkého okolo toho. Bol tam ten Ježko v klietke. Taký ten hlavolám, že lebo zase on riešil kontext, situáciu v živote, na ktorú sa to hodilo. Ale to je o tom. Ale to tým, že mám jazyk lásky, ten zážitok za tým, že proste nedať len darček, že čiarku si dám, ale aby proste to bol ten zážitok. Takže aj o tom to je, hej, že aby sa tešili naši blízky tým darčekom, tak trafiť takýmto spôsobom. Normálne Zdeno ti 8 smerovku teraz urobí na Vianoce. aj 8 smerovku, áno, tu som robila. Nie, ja mám manžela, ktorý má úplne iný jazyk lásky, prakticky. On poupratuje. Ideálne, keby to nebolo ani zabalené. Ja môže rovno to použiť. Na čo baliť? Zdržovanie. Takže v tomto som ja sa v tom krochni. Ale zase to o tom je to pekné, hej, že každý sme nejaký, každý sme iný, každý to máme inak. A možno len zrekapitulujeme tých 5 typov, ako si vychutnať Vianoce v pohode. Predvianočný stres, lebo vianočný diel ešte bude. Áno, predvianočný stres. Toto hodnotu Vianoc ešte budeme rozoberať v ďalšom dieli, ale teda tých 5 typov, aby sme zhrnuli, tak dať veciam voľnosť, naozaj s ľahkosťou sa pozerať a vnímať to, čo sa okolo nás deje a nenechať sa vtiahnuť, tak ako to dokážete pri tom, že skrátka ste prestali pozerať televízne noviny radšej, tak... Takisto sa to dá zvládnuť aj s tým predvianočným stresom, že zobrať to s ľahkosťou a to, že to má niekto tak, že sa naháňa, je jeho vec a ja si to spravím po svojom a udržím si svoju ľahkosť a voľnosť. Tak, druhý tip je vybrať darčeky, vyberať podľa toho, komu ich kupujete. Nie podľa seba, aký ste vy typ človeka, ale aký je ten daný človek typ. Tak, nemusí to byť dokonale, aby to bolo dosť dobré a to potom nadväže aj to samotné balenie darčekov, že to, že Danka to má, nazvem to, že ako takú úchylku, a neznamená, že to treba robiť, že to každý musí spraviť, ale nie. Skrátka tak, ako to najlepšie dokážete spraviť, ak je to, že to dáte do darčekovej tašky, aj to je úplne v poriadku. Tak, ono, neporovnávajme sa, urobme si to podľa svojho, to, čo sme vlastne hovorili. Každá rodina má nejaké zvyklosti a urobme si to tak, aby to tej vašej rodine vyhovovalo. Nie susede, nie neviem komu, nie to kvôli tomu, že to treba dať na Facebook, na Instagram alebo kdekoľvek, hej? Tak, aby to vyhovovalo vám, skutočne, reálne. A tým súvisí aj ten ďalší bod a to je rozdeliť si úlohy, zakomponovať do tých úloh celú rodinu, brať rodinu ako tým, to znamená, aby sa všetci podielali, lebo o tom je ten proces prípravy na Vianoce. Tak piatým typom je také, ja by som to premostil, že až moje životné presvedčenie, že s úsmevom na tvári je život ľahší a toto obdobie určite áno. Tak. A špeciálnu bonusovú úlohu sme dali, že ja sa teším, keď sa niekedy stretneme v tom predvianočnom období, a že si v kľude, v pohode vypijeme kávu a dovolíme si len byť a pozorovať to, zostať v kľude.
A s tým súvisí aj knižka, ktorú vám dávame do pozornosti ako perfektný tip. A volá sa? Volá sa Netrápte sa pre maličkosti, lebo všetko sú maličkosti. Jednoduché rady, ako sa nenechať ovládnuť nepodstatnými vecami. Autorom je Richard Carlson. A povedz o tejto knihe, Danka, niečo viac a bude na e-shope Pantarej v zľave od 8. do 11. decembra 2022. Tak, toto je perfektná knižka, keď chcete nejaké praktické tipy, chcete sa trošičku zamyslieť, ale v tom predvianočnom období nemáte chuť čítať nejaké siahodlhé romány a zamýšľať sa. A sú tam také krátke kapitolky, čo je úplne perfektné. Ideš prečítať číslo 13. Áno, Jirgušové obľúbené číslo je 13. A hádate, čo je zrovna v kapitole 13. Pokiaľ ste počúvali predchádzajúce podcasty, tak aj viete... Stačí tento. Aj tento. Stačí tak tento. Viete, čo je Jirguškovou výzvou. No, už som sa s ňou v veľkej časti vysporiadal. Áno, už tam máš. Myslím si, veľký. Že ten pokrok je obrovský. A tu už sa tak srandujeme v rámci toho. Ale ja mám obľúbené číslo 13 a ja vždy, keď chytím knižku, kde sú nejaké koľko čísel a typo. Takéto rady, tak vždy si pozriem číslo 13, ak tam nie sú takto kapitoly, tak idem na stranu 13. A túto názov je, že staňte sa trpezlivejšími. Takže je to kniha, ktorú si musím kúpiť tým pádom, no. Že to je pre mňa to je Berna Minca, že či to je ono. Takže skúste povedať niekto nejaké číslo. 7. Ja fakt neviem teraz, čo je tam. Máme ju doma, ale po sedmičke. Táto knižka má veľa záložek u nás doma. No daj. Neskačte ľuďom do reči a nedokončujte vety za nich. Že neviem, prečo si sa smial. Ania. Ešte po 11, dobre. No daj, hej. Predstavte si, že všetci okrem vás sú osvietení. Dobre. To by sme sa museli prečítať. Dajte nejaké číslo. 4? 4. 15. Prejavte lásku a spravte prvý krok. 4. Okay. 4. 4. Poké číslo by sme mali povedať? 4. Daj. Uvedomte si lavínový efekt svojho myslenia. 22. Ja myslím, že zatiaľ je to hodne trefné. 22. Opakujte si, že život nie je stav núdze. 27. 27. Predstavte si ľudí vo svojom živote ako malé deti a ako starcov či starenky. Na tej káve niekde. Dobre, a idem ešte na číslo 19. 8, a vždy sú tam, po tým, toto je len názov tej kapitoly, čo čítame, a vždy sú tam, ja neviem, 2-3 stránky o tej téme. Čiže veľmi ľahko sa to fakt číta, že hoci človek ide v električke alebo niekde, tak sa to rýchlo... 19. Znižte svoju mieru odolnosti voči stresu. OK. Ešte nejaké číslo máme? 8? 8. 8. 8. 8. Spravte niečo dobré pre niekoho iného a nikomu o tom nepovedzte. Ďakujem. Kokatka? 30. 30. To. Nedávno ešte, som oslavil 30-ku. Ešte poviem taký... Ešte nedávnejšie 40-ku. No. Taký point. Táto knižka je výborná, keď ju máme v knižnici, ale keď je prečítaná. Že? Vie, na koho hovorím. Dobre, 30. No. Svoje boisko si vyberajte múdro. OK. Trojku. Dajme už poslednú. Trojku. Vzdajte sa myšlienky, že milí, uvoľnení ľudia nemôžu dosiahnuť skvelé výsledky. Takže tak. Môžete, aj keď ste milí a uvoľnení, dosahovať fantastické tak, výsledky. Tak. A žiť naplnený život a najmä ho žiť na maximum. Na maximum. Presne tak. Užite si krásny predvianočný čas s ľahkosťou v pohode. Tak, ako si ho predstavujete vy. Presne tak. Majte krásny deň, ráno, obed, večer, noc, kedykoľvek nás počúvate. A kde nás môžu počúvať? Počúvať v aute, v dome, pri behaní na káve, presne. Pri pečení koláčov. Pri pečení koláčov, to je receptár s Danielou, to je iný podcast. To vidíš, to by som mohla dať nejaký... Mohla by som dať nejaké live vysielanie, že pečieme. Tiež? Ale s kľudom.
A nad hladom a s úsmevom na tvári. OK, nedem si na seba habať ďuru. Takže počúvajte nás na rôznych podcastových aplikáciách a platformách, ako je Spotify, Google Podcasty, Apple Podcasty, alebo na Aktuality.sk, alebo na YouTube kanále Pantarej. Tak, tak, tam nás môžete aj vidieť a vidieť nás môžete aj na platforme osobnostného rozvoja Motilife. Presne tak. Takže prajme krásny večer, deň, ráno a žite svoj život na maximum. Ahojte. Ahojte.